Dobrý deň, prejem. Srdečne vás všetkých vítam. Počúvate a sledujete podcast I See Me, v ktorom sa pravidelne rozprávame o sebaláske, o sebaúcte, o sebaohodnote. Inak tomu nebude ani dnes. Ak nás už pravidelne dúfam počúvate a sledujete, tak veľmi dobre viete, že vždy v podcastoch, v rozhovormi s odborníkmi a s odborníčkami nadvezujeme prirodzene na rozhovory s našimi hostkami v rámci kampane I See Me. A hostkou ostatnej časti je Radka Mikšík, ktorá je aktivistkou, je to mladá žena, ktorá robí naozaj už dlhé roky veľmi veľa preto, aby sme tu mali zdravšiu a krajšiu generáciu detí a mladých ľudí. Predovšetkým sa aktivizuje v sexuálnej výchove, v zdravých princípoch rodičovstva a tak trocha nám porozprávala aj o tom, ako to má ona so svojou vlastnou sebahodnotou. Tak sa do toho zadívajme a započúvajme. Mám pocit, že som sa do nejakého bodu dlho pozerala na seba očami iných ľudí. A vždy si to tak mala, ochraňovať svoje hranice? Vôbec nie a, a priviedlo ma to práve do situácií, kde m, som nechala iných ľudí rozhodovať o sebe. Že naozaj si zaslúžim ten rešpekt bez ohľadu na to, a ja neviem, aké mám lítko stehnú ruku. A to bolo pre mňa, že je jeden z takých prvých krokov, že som vedela, že aha, nad týmto sa potrebujem zamyslieť a ja chcem o sebe hovoriť pekne. Asi si jej ďakujem, že som, lebo vykročila som do svojej komfortnej zóny. Dnes sa budeme rozprávať o sebaláske a sebaúcte s Lenkou Úherovou. Dobrý deň, Lenka. Ďakujem. Lenka, keby som vás chcela predstaviť, tak vy ste mi povedali síce pred podcastom, že máte veľa aktivít hm. a, a niekoľko firiem a, a identít, ale ja viem, že váš diapazon toho, čo všetko dokážete pokryť a o čom sa kvalitne a dohlbky vieme rozprávať, je naozaj veľmi široký a ja to použijem pre dnešný podcast. Takže dovolím si začať z takého veľmi širokého a veľkého uhla, lebo viem, že pri vás môžem. No. Ešte sme sa nerozprávali s nikým o tom, že aké vlastne musí byť to PH spoločenské na to, aby žiť sebalásku a sebaúctu na individuálnej úrovni sa vôbec dalo tak keď sa obzriete okolo seba, do tých našich bublí, na komunít a do tejto krajiny, povedzte mi, čo vidíte. Máme pH prajné k tomu, aby nám sebaláska, sebahodnota v nás rástla? Moja skúsenosť s tým, keď túto tému prednášam alebo sa jej dotýkam, lebo pri rôznych témach sa jej dotýkame v no. psychológii, v seba rozvoji, dokonca pri leadershipe a pri rôznych takýchto témach, tak sa dotýkame seba hodnoty a seba a často sa stretávam s takým, ako keby, skepticizmom a niekedy akože s takým odporom v tvárach ľudí, akože v publiku, alebo dokonca aj pri individuálnej práce. A z toho, čo som teda, vždy to pátram, vždy po tomto zvláštnom pohľade pátram a snažím čím sa, je. že čím mhm. to je. A často počúvam, že to ľudí tak odradia v niečom vydesí, že hovoríme o nejakom narcizme, alebo o nejakom sebectve, alebo o, ako niečo, čo ich naozaj desí. Že budem iba ja, a bude to ubližovať druhým ľuďom, tým pádom ja prídem o vzťahy, pretože ma ľudia nebudú mať radi. Aha, že je to skôr taký prejav seba hodnota, je prejav individualizmu, alebo seba strednosti. Zamieňajú si to. Mm -hmm. Zamieňajú si to a ako keby v našich spoločenských končinách, kulturálne, a je to slovo, alebo... Je je to téma, ktorá sa m málo rozoberala. Je nová. Ako, naozaj je nová a prišla skôr ako keby zvonka, uh, že túto sme sa ňou moc nezaoberali. A keď sa niečo hovorí seba, tak sa často končí u tom, že to sebectvo alebo niečo na úkor iných. A ja si myslím a vnímam to cez tú prácu s ľuďmi, že je veľmi dôležité toto očistiť, že, že vyčistiť tento ako keby mix toho, že sa to zamieňa. Keď hovoríme o seba hodnote, o seba prijatí, o seba láske, tak tá nejakým spôsobom nekoliduje s tým, že, že, nejakým spôsobom zabraňujeme druhému človeku, aby mal seba hodnotu, seba lásku. Hej, že, a tam je ten rozdiel medzi takým tým narcistickým alebo um, vykoristujúco sebeckým. No, že sebahodnotný, sebaúčinný a sebaakceptujúci človek a nie je voči druhým krutý alebo nejde nie na ich úkor. To, že ja si prípadám hodnotná a prípadám si, že to, kto som, príjmam a som s tým v miery, nejakým spôsobom neohrozuje druhých ľudí. Hej, že to, keď ja budem so sebou v miery a ja budem sa príjmať, tak tým pádom inšpirujem druhých ľudí. Vnímam na, na nich rôzne vlastnosti, ktoré mám ja sama. Viem ich oveľa jednoduchšie prijať aj tých druhých ľudí. Keby som to mala uzavrieť, tak ak budeme lepšie vedieť príjmať samých seba, budeme mať viac kvalitných vzťahov, nie menej. Mm. Niekoľko vecí sa tam podkrývalo v tom, čo ste mi povedali. Jeden odles, ktorý tam vnímam, je, že tým pádom my sme museli byť adaptabilní a ok s tým, že sme všetci iní, že tá inakosť je prirodzená črta každého spoločenstva. S čím ja súdim, podľa skúseností, ktoré tu mám, že s týmto teda na Slovensku máme problém vidím na vašej tvári, že pravdepodobne sa na to dívame z ono, podobného uhla. Uh, že tá, tá inakosť, že, že dá sa na to pozrieť z dvoch uh, prístupov alebo princípov, že možno keby tá otázka bola uh, inak položená, tak poviem úplne také jasné, také bojovné, že, že, z, že sme všetci rozdielní a zase pri inak položenej otázke by som zase úplne vehementne povedala, že totálne sme rovnakí. Uh. A Homo sapiens má veľmi rovnaké, ako keby nejaké jadrové atribúty. Hej, že, a dokonca ani nie, že homo sapiens, ale ak by sme išli naozaj, že skúmať nejaké evolučné poznatky, akože vývinové v prírode, tak existujú také knížky, aj psychologické, kedy, že keď je šimpanz nahnevaný, jeho tvár sa zmračí a vyzerá takto, ako človek. Hej, že a keď niekoho napríklad osočíme, tak vieme predpokladať, akú bude mať emóciu. Keď na niekoho skočím spoza dverí, vieme asi predpokladať, ako zareaguje. Čiže my sme vlastne ako keby rovnaké organizmy, alebo veľmi tak, podobné tak, ten setup. áno, organizmy a to je hrozne fajn si to pripomínať, že my sme ľudia, všetci sme ľudia a máme rovnaký základ, rovnaké to ako keby vybavenie, viac menej biologické. A ako keby to, kde sa potom my začneme rozlišovať, teraz nejdeme tu hovoriť o genetických predispozíciách, Aha. možno na to bude iný uh, projekt, ale že to, kde sa začneme my uh, rozlišovať, je to pôsobenie tej spoločnosti, to pôsobenie toho rodinného zázemia, pôsobenie autorít v našom detstve, s, uh, peers skupín. A tuto ako keby sa potom formuje ten náš charakter, hej, že tie charakterové črty. A tam vieme byť veľmi rozdielni. Viete, ja si pravidelne prepočúvam tieto naše podcasty aj kvôli tomu, že som náročná, chcem, aby bol každý ďalší lepší ako ten predošli, ale to nie je podstatné. Dôležité je, že veľakrát mi tam vyskakujú také veci, ktoré vo vašom svete, vo svete psychologov a terapeutov sú úplne prirodzené, ale myslím si, že vo svete lajkov už veľa menej často opakujete, že dôležité je, ako to máš ty. Mm. <laughs> no. A ja si myslím, že tá neakceptácia inakosti, že ako to majú iní, je náš veľký problém. To, ako si to pripustíme, že to druhý tú istú udalosť, dajme tomu, môžu prežívať mm -hmm. a že je to, ako tomu znova vy hovoríte, OK, mm -hmm. že to tak je. Aká je vaša prax, čo vám hovorím? tak ako môže mať jednotlivec a emocionálny kvocient alebo emocionálnu kompetenciu, tak ju môže mať a môže ju mať slabú alebo nemať národ a spoločnosť alebo ako skupina väčšie, ľudí. komplexná entita. Že je to naozaj niečo, čo je merateľné. Akože nie je to niečo, čo si vymýšľam alebo nejaký ako keby narratív len, ale to sú veci, ktoré sa naozaj dajú že merať, skúmať v rôznych napríklad organizáciách, aká je tam úroveň emocionálnej kompetencie. A môže sa to skúmať v Rodinách sú také rodinné screeningy, že aká je mm. uh, ako keby vysoká emocionálna kompetencia tej ktorej rodiny alebo tej ktorej skupiny. A uh, žiaľ teda uh, ten, ten stred Európy nevychádza moc dobre v tých screeningoch. A verím tomu, alebo teda ukazovatele ukazujú, že čím je vyššia emocionálna kompetencia, Emocionálna kompetencia je vlastne súhrn kritérií merateľných, kde patrí aj empatia, ale je jednou z mnohých kompetencií. Empatia je len jednou z nich. Tam sú potom ako keby kritériá ukazovatele ako ako viem adekvátne regulovať svoje emócie. Ako adekvátne viem reagovať na emócie druhých ľudí? Ako vnímavá, všímavá som k nepomenovaným emóciám druhých ľudí? A ako sa s nimi cítim v poriadku a bezpečne? A či mám dostatočné zručnosti napríklad pracovať s intenzívnymi zaplavujúcimi emóciami? Toto keby sme mali ako jednotlivec, ale aj ako spoločnosť. Ano. A tak napríklad dám to do nejakej konkrétnej situácie, aby to nebolo len uh, také, akože uh, rozprávam tu všeobecne. A príde človek, ktorý je úplne iný ako my. Ja neviem, príde černoch uh, z Afriky, ktorý je moslim napríklad, alebo niečo, a nám prípada úplne iný. Hej, bez uh, individuálnej emocionálnej kompetencie aj spoločenskej, uh, môžeme zareagovať že to čo je, preč s ním, ten sem nepatrí, Nepoznáme, nepoznám obava, to, tu. O, akože ohrozuje ma. Ako? <laughs> Áno. A, ale toto nie je povedané. To je iba že ty si. Hej, to bude reakcia, to bude to reálne správanie. Ty si choď od nás preč, my s tebou nechceme byť. Hej, že toto bude výsledok. Pri prítomnej emocionálnej kompetencii individuálnej alebo spoločenskej bude reakcia že fuha niečo takéto vidím prvýkrát a priznám sa že prežívam aj nejaký taký nekomfort z neznámeho potrebovala by som sa o tebe dozvedieť viac Premýšľam nad tým ako ty sa cítiš tu keď vieš že si tak odlišný od nás môže začať diskusia, akože môžeme sa niekam dostať. No, presne tak, a to je o tom spojení. Viete, smiem sa, lebo mám takýto zážitok z tohto týždňa. Nasťahovala som sa do novej bytovky a taký opirsingovaný chlapec <laughs> pravidelne so mnou chodí v tom výťahu, vytetovaný od hlavy popety. A ja som sa vždy tak intuitívne v tom výťahu tak stiahla do rohu. Mm -hmm. Uh, a on tak proste na mňa pozerá, a, a viem, viete čo, ja, ja, ja sa vás trocha bojím. Mm -hmm. <laughs> a on hovorí, že a ja sa bojím vás. <laughs> Ale mňa, prečo vy by ste mm -hmm. sa mňa báli? A my, ho, že ja si vás ešte teda pamätám z televízie, mm -hmm. dobre, vy ste ešte museli mliečko ťahať z flaše, že si ma pamätáte, ale ja si vás pamätám, lebo neviem čo. A my sme si vlastne doznali ten mm -hmm. vzájomný strach. Mm -hmm. Odteraz sa na seba usmievame mm -hmm. stále v tom výťahu, ale že vlastne nadviazanie tej komunikácie, jemné otvorenie sa tomu, čomu ja čelím, je veľmi ozdravné. Mm -hmm dať najavo, ako ja prežívam, keď som tu s tebou a čo to a hlavne, so mnou robí. Že, že tam, tam bolo uh, viacero tých kritérií splnených, že vy ste si bola vedomá, že máte nejakú emóciu. Ďalej ste si uvedomovala, že tá emócia sa prejavuje do nejakého správania. Áno. Ďalej ste si uvedomovala, že to správanie ten druhý človek asi vníma a asi má z toho nejaký pocit. To je to. O čom no, hovoríme. A moje deti to zablendovali tým, že, že mami, ty si plná predsudkov a mm. asi všetky dali mi všetky tie nelichotivé prívlasky, čo všetko ja som. Mm. Lebo si myslím, že keď niekto má piercingy mm. všade a tetovania všade, tak potom je nebezpečný a čo to je za blúd. Takže som dostala výchovnú mm. lekciu. Spomína mladých ľudí zámerne Lenka. Uh, pretože to spomínala aj, aj Radka v rámci toho svojho rozhovoru, že nakoľko je vlastne dôležité postupne ako keby kultivovať tú spoločnosť, ten veľký ekosystém, o ktorom mm -hmm. sme sami tu rozprávali a vsádzať tú energiu a nádej mm -hmm. do mladých ľudí a do detí a učiť ich napríklad ako narábať mm -hmm. s inakosťou. Učiť ich ako byť k sebe súcitný mm -hmm. a citlivý k tým, tým rozličným prejavom. A Radka práve ako mnoho tisícky iných aktivistiek mm -hmm. a aktivistov našťastie v tejto krajine. To dobrovoľníctvo je veľmi, veľmi dôležité. Mm -hmm a tá snaha zlepšovať to blaho, sa snažia o to, aby postupne zasiali tie, tie semiačka toho, aby sme zdravšie spolužili. Pre mnoho ľudí toto znie ako čistý aktivizmus, nič viac. Hm. Mohli by sme sa prosím porozprávať o tom z vášho psychologického hľadiska, že nie je to len to, ale je to aj niečo oveľa silnejšie a oveľa väčšie. Čo to je, keď všetci títo ľudia na tomto pracujú a na tomto robia, aby tá mladá generácia vedela vidieť a žiť veci úplne inak? Ja si myslím, že už sa to deje, že už si to ako keby, že tá, tá súčasná generácia, ktorá v súčasnosti má malé deti, tak má obrovský prístup k informáciám, ktoré vyskúmali sa, zistili sa, hmm. a sú založené na nejakých dátach. Toto nemali predošle generácie, hej, že naozaj to nemali a, a šírili sa aj rôzne veľmi škodlivé a, a naozaj zraňujúce informácie ohľadom výchovy detí, ktoré nie... Dajme že... také vzory, no, poďme, dajme mm. sem príklady. No, akože mne je až smutnosť z toho, ale napríklad, že uh, dieťa treba nechať vyplakať, až dokiaľ neprestane samo plakať. Mm. Hej, to znamená, že dieťa zostáva s pocitom, že aj tak na mojich emociách nezáleží. Aj, Čiže ja ich musím... Nevšíma, dokonca hej, vignorujú. musím ich zastaviť. Mm. A, a, a takisto to môže byť napríklad, že v škole, že niekto sa prejaví emocionálne, tak je bol považovaný za slabocha, za nejakého proste padávku a tak ďalej dokonca. Akože to tak bolo považované. Alebo jeden z mojich akože naj, najhoršie znášaných pre mňa rád, ktoré dokonca sú naozaj, že my sme dostali na psychológii, keď sme mali ontogenetickú, tak nám priniesla profesorka staré knihy o výchove. Takéže 80-ročné, 100-ročné knihy, Aha. ktoré samozrejme neboli dátovo založené, to bolo z nejakej skúsenosti ľudí spísané, ale považované za proste Bibliu nejakej výchovy. Manuál toho. Ako A najhoršie pre mňa, akože, čo, čo som uh, tam zažívala, uh, tak boli tie prejavy, ako sa, ako sa reagovalo na to, keď dieťa napríklad sa nejako malo prejaviť nezávislo alebo malo vlastný názor, že na to sa malo reagovať fyzickým trestom. A úplne najhoršie že žiadne, že objímanie, povzbudzovanie, láskanie, proste nejaké túlenie sa tak, alebo chválenie, to mm. to bude narcis. Chcete odolné dieťa? Tak ho bíte, ponižujte. Akože keď by som to mala akože skarikovať, tak uh, samozrejme, že mnohí, mnohí rodičia intuitívne cítili, že to není OK a nerobili to. Ale možno neistí, ktorí hľadali rady pred 100 rokmi v takýchto tak učebniciach tak aj. potom to počúvame v individuálnych sedeniach a aké od dobrých ľudí, do, často aj dobrých rodičov, zažívali akože nepravosti a krutosti a ako im je to ťažko teraz integrovať také niečo. A ako sa teraz v súčasnosti cítia tí možno starší rodičia, že wow, že v svetle súčasných udalostí to nebolo, boh vie čo. A keď sa vrátim späť k tej otázke, lebo teda je to taká áno. obklúka, ale hovorím stále o tom istom. Ak teraz už máme tie informácie vieme kauzalitu, vieme koreláciu, máme na to dáta, a, tak už je to ako keby oveľa lepšie, že už to není aktivizmus. To je nás založené na dátach. Chceme, aby naše deti v budúcnosti boli spokojné, vytvárali plnohodnotné hlboké vzťahy, mali v živote rôzne zdroje, rôzne pomocné siete, aby sa vedeli uplatniť, boli spokojní v tom, v čom sa uplatnia. Tak jediná a absolútne a, i, priama kauzalita je tá emočná kompetencia. Hmm. Tak skúsme, a už sa to deje, už sa to veľa, veľa deje a za to som veľmi rada, skúsme ich len neposadiť um, ako panačikov v triede a 6 hodín im niečo vtlkať do hlavy, ale skúsme ranné kolečko circle time. Ako sa dnes cítite? Hej, alebo dieťa príde, bolí ma brúško, nemám domácu úlohu. Tak tak nedám prasiatko pečiatkové, ale, ale sa spýtam. A doma sa ako máte? Si unavený, ako sa dnes cítiš? Hej, ja, alebo čo by ti pomohlo, aby si sa tu dneska s nami mal lepšie? Lebo tieto všetky informácie my máme. My ich vnútri máme, že čo cítime, čo potrebujeme, kde máme hranice a tým, že sa nás na to nikto nikdy nepýta, tak my stratíme kontakt s týmto brutálnym zdrojom informácií. Dokonca ja to ešte navýšim. Ja si myslím, že tým, že to nikdy nikto nepomenúval, neverbalizoval, to pre nás ani neexistovalo. Tak to myslím, hej. Mm. Že to ohluchlo. Akože... Presne mm. tak. Je na krásne porovnanie tohto vychovávania, prežívania samej seba, prežívania rodičovstva, keď to porovnám s generáciou, dajme tomu mojich rodičov, a mojich starých rodičov. Vy ste evidentne mladší ako ja, čo hovorím iba preto, aby, aby som vám ukázala tie enormné rozdiely mm -hmm. v nazeraní na tieto veci. Klasická reakcia, dajme tomu, mojich rodičov. Inak ja som povedala aj mojej mame, aj všetkým susedám a kamarátkam, že majú počúvať sériu týchto podcastov, ah. <laughs> aby sme ich dovzdelávali. Klasická reakcia, teraz idem do tých prototypov tam. Mm -hmm by bola, že ale prosím ťa, kto na to mal čas na takéto veci. Mm -hmm. Tu vieš, aké to bolo zložité vtedy, koľko veci sme my museli stíhať, to vtedy ti nikto nedal home office a takéto veci, mm -hmm. to sú len vymysly tejto modernej doby a idú na mňa. Mm -hmm. Takýmto spôsobom. Kto kedy na toto mal kapacitu a čas. A ja ich pozorne počúvam, lebo však už som tiež zrelšia a vyvzdelaná, mm -hmm. snažím sa ich nesúdiť a nebrať to osobne, to mi inak mm -hmm. veľmi pomáha, nebrať to osobne. A zároveň tam ja počujem podprahovo aj to, že je tam akési nepriznanie sa, akýsi nevyslovený pocit hamby, že oni už aj vedia, ako to mohli alebo mali robiť inak. Lebo však aj na nich plynú tie informácie. Ale doznať to, že dámy a páni pokašľali sme to. To je rôzne ťažké. To je veľmi ťažké. Raz sa mi to stalo. A akože že... Prišla za mnou 65-ročná pani. Ja som teda jej hovorila, že nemám kapacitu na nového klienta, a ona, že ona chce len jedno sedenie. Že má konkrétne niečo, čo sa ma chce opýtať a že chce len jedno mm, sedenie. A bolo. <laughs> wow. Prišla a povedala mi, že jej dcéra chodí niekde na psychoterapiu o, niekoľko rokov <clears throat> a že s ňou stráca kontakt a že vyzerá to tak, že prídu o ten vzťah. Samozrejme bola nahnevaná na tú nejakú psychologičku, ale nie, nie akože nie nejako, že by si to neuvedomovala, že to vyplýva z niečoho, čo ju ohrozuje, ale bola nahnevaná. A že teraz môže prísť o tú dceru. A tak som si vypočula jej príbeh a teda ako matka nemala ideálne podmienky na rodičovstvo. Naozaj jej podmienky na rodičovstvo boli veľmi zlé objektívne. Bola sama, manžel sa opil a buchol si hlavu a zabil sa, takže vychovávala to dieťa sama. Mali veľmi zlú ekonomickú situáciu, nemali podporu ani od babiek a podobne, lebo boli odcestované. A ona bola teda na tú ceru sama. A to nejako neospravedlňuje jej rodičovstvo alebo nejaké veci, ktoré sa prejavovali voči tej cere, ale že iba to zasadzujem, že ľudia nerobia len tak, tak nejaké neefektívne veci, alebo len tak sa nerozhodnú, že jej idem byť zlým rodičom. Alebo Hej, idem byť svoje áno, deti. Áno, že to tak nikdy nie je. Akože, je to príčina a následok, ale to nie je ospravedlnenie toho, čo to Presný. urobilo tej cere. A teda ona sa ma pýtala, že ona t takto, takto a že teraz jej dcéra vyčíta, že ju byla, že ju fyzicky trestala, že ju zamykala niekam, a, že jej nedovolila nosiť oblečenie, ktoré chcela, že ju v tom ponižovala a tak ďalej. A, a teda fyzicky ju trestala až sko do neskorej puberty. A, takže tak toto je teraz tá dcéra vyčíta. A teda som si ju vypočula a hovorím, že máme... Akože len to dnešné sedenie, že tak jak vám viem v tom po pomôcť. A ona, že ja nemám stroj času Lenka. Na čo mi to hovorí teraz? Však dobre, ja viem, a čo, na čo mi to teraz hovorí. Čo ja mám akože teraz urobiť? Ja už neviem nič urobiť. A ja hovorím, a toto je hovoríte? A ona, že áno. <laughs> a aký to má efekt? No nechce so mnou už mo nič mať. A samozrejme, že tá mama aj vysvetlovala, prečo sa to dialo. To, ako to vysvetlovala aj mne, že nemala tie dobré podmienky a tak. A ona, že takže ja teraz proste ju stratím, lebo spravila som niečo v minulosti, čo teraz ma mrzí a ja už to neviem očiniť a proste teraz to takto bude. A ja hovorím, a čo je teda vaša otázka? A ona, že čo jej má na to povedať? To je dobrá otázka. Dobrá. A, tak sme si to zahrali tak, že ona bola tá dcera, a chcela som, aby sa do toho vcítila. Že teda, čo všetko prežíva. Nech si to predstaví, že aké to asi bolo. Že nech je dcera matky, ktorá takto sa k nej správala. A keď povedala, že už je teda vcítená, že... tak ja som zahrala jej reakcie. Rôzne. Som ano. na to rôzne reagovala. A pýtala som sa jej, pri ktorej reakcii má chuť mať som v nosťach. Uh -huh. A vybrala si reakciu. Máš pravdu. Robila som hrozné veci je mi to strašne lúto. A ešte viac lúto mi je, že to neviem teraz odčiniť a jediné, čo môžem urobiť, je prevziať za to zodpovednosť a robiť to teraz inak. To. Ona ma potom kontaktovala ano. už len raz, kedy by v maili dala na najavo, že idú spolu na dovolenku. Wow, super. <laughs> aj keď naozaj, že urobíme nejakú chybu vo vzťahoch alebo vo výchove toho dieťaťa alebo aj, aj, sami voči sebe, aj sami voči sebe, tak prevziať za to zodpovednosť, že toto nebolo dobré. Auč. <laughs> <Ouch. laughs> hej, že toto, toto úplne že nebolo dobré a, a uvedomujem tak. si, že toto nechcem, aby sa dialo a mrzí ma to. Aj napríklad voči sebe naozaj. Keď máme nejaké, ja neviem, keď sme boli vo, voči sebe krúti alebo nenávisne alebo neodpustili si a tak ďalej, alebo boli sme v nejakom ne, nedobrom násilnom vzťahu alebo čokoľvek, tak takýto tento prístup tej láskavosti a, a toho pozitívneho prijatia nejakým spôsobom nerobí z nás sebcov, ale práve nás prin privádza späť k ľuďom. Tak utužuje to tie väzby tá ľudskosť, tá človečina, humannosť v nás a vyjavenie mm. aj voči samej seba, aj voči tým druhým, ja to hovorím, že to je taký glej alebo taký tmel, mm. že neboj sa ukázať, už sme tu mali rozprávy o tom, svoju zraniteľnosť, mm. to ako to vnímaš, ako to cítiš. Nebudeš plačka, mm. nebudeš slaboch, nebudeš, že ani nevieš, čo mm. máš robiť, nehám by sa za to, však to je super, nevedieť, čo máš robiť, lebo jednoducho, aspoň všetko je možné, keď ani nevieš. Keď, keď to <laughs> nadviežeme na no. to, čo, čo ste hovorila, že ako by prospelo spoločnosti, keby toto začneme akože plošne, že v tých deťoch toto Nejdem povedať, že budovať, lebo oni sa s tým narodia. Každý jedinec sa s tým narodí, že sme v kontakte, volá sa to organizmické prežívanie a aktualizačná tendencia. To sú normálne fenomény, ktoré sú vedecky popísané. A že my to máme, to dieťa sa s tým narodí, ono je v absolútnom kontakte so svojimi prežívaním, so svojimi potrebami, je to úplne jasné hej, hladné som, chcem papať a, a tak ďalej, som osamele, chcem objať a tak ďalej, hnevám sa, lebo kriúda a tak ďalej. A že keď budeme nestať tomu v ceste a, a budeme umožňovať, aby to ďalej rástlo aj s tým dieťaťom aj do dospelosti, tak ono potom mám takú krásnu skúsenosť s dievčaťom, ktoré majú v škole ten circle time, že majú tam to emocionálne kolečko, že sa o tom bavia jej mama ku mne chodila na sedenia a tá dcera jej povedala raz pri takomto výbuchu. Hej, tam mama výbuchla, ponadávala, tresla dverami a tak. A tá dcera prišla za ňou potom, že mami, jedna toho, že je toho na teba veľa, že bola si nahnevaná, pretože e, si prišla a mala si pocit, že sme neurobili to, čo si chcela, ťa to nahnevalo, že ty nie si nahnevaná na nás na skutočnosť, mm. ale na tú situáciu, že <laughs> si otočili krásne role, však od vlastnú vlastne, mamu. <laughs> že predstavme si, že by ano. aspoň polovica ľudí že, že na, na svete alebo v spoločnosti vedela zareagovať, že, že mami, ja by som teraz od teba hrozne potrebovala toto alebo mami, že teraz, keď idem na tento maturitný ples, mne by strašne pomohlo počuť toto, alebo vedieť toto. Mňa by to tak posilnilo. Predstavme si, že toto by vedela polovica populácie. Mm, ako by že, sa nám dobré že príde žil. za šéfom a povie, vieš čo, ja by som od teba hrozne potreboval túto podporu, mne sa vtedy lepšie pracuje a pracujem tým pádom efektívnejšie a tak ďalej. Že by prišiel syn za otcom, manželka za manželom, brat za sestrou, kamarát za kamarátom, sused za susedom. Vieš čo? Že toto sa mi deje, ja sa cítim v tom takto, všímam si toto, potreboval by som toto. A toho druhého to inšpiruje a pozýva. Hovorí to isté. Veď aj ja mám potreby a zaujímajú ma. No a ja myslíš, ako sa pri tom cítim? Neviem, zaujíma ma to, povedz mi. Mm. A, a preto sa to oplatí, preto to není len aktivizmus. Trocha sa vo mne ozýva kritik Lenka, môžem dať jednu... Ah. Presne, že práve som mala rozhovor s mojou asistentkou a no proste nebola, nemala svoj deň alebo nemala svoju náladu a tak ďalej a riešili sme takú dosť zapeklitú vec s klientom a, a dala to najavo, že mala, v angličtine sa tomu hovorí, attitude. Mm -hmm. A ja som ešte na tom kole nič nepovedala, pekne sme to uhrali, všetko sa to upratalo a tak ďalej, ale potom som si ju tak zobrala bokom a, a teda som jej vysvetlala, že... Nie je to úplne OK, keď tieto veci nosí, nosí do práce a že to bolo veľmi zreteľné, veľmi citeľné a že sa mi to javilo byť ako neprofesionálne že dávala na seba onem pláža, ale proste som mala ťažký deň a neviem čo a vy musíte rešpektovať, že mám ťažký deň. Mm -hmm. Ja to rešpektujem, ale mne už to príde ako otázka tvojej neprofesionality, že sa tak správaš. A potom som išla na to, viem, mm -hmm. že spôsobom, akým sa nemá, ale mm -hmm. priznám sa dobre, spôsobom, že a mňa sa kto pýta, či mám svoj mm -hmm. deň. Ja proste prídem, dostavím sa na čas a podám výkon. A plakať budem potom. Mm -hmm. <laughs> a ona zostala taká zarazená, 23-ročná mladá žena, veľmi mm -hmm. šikovná a zostala taká zarazená, že a to mám takto robiť. Ja, neviem, ja ti neviem poradiť, či to máš tak robiť, ale ja len nechcem, aby si cítila tú hranicu, že odkiaľ pokiaľ to musím zregulovať a mať to pod kontrolou a nesmiem to nosiť do hry tam, kde ja neviem, ten výkon treba podať. Ja ti to neberiem, preži si to, ale niekde inde v tom priestore pomimo intimnom. Prečo spomínam tento príbeh je, že určite veľmi veľa ľudí zasa tej inej generácie um, mojej a starších by povedalo, že ale kde by sme my došli takýmto totálnym rešpektovaním tých individuálnych potrieb a toho prežívania, však by sa nám to celé tuto zrútilo. Všetci by mali svoje ťažké dni, všetci by mali svoje, neviem, pochmúrne slova. Oni ich majú. Ja viem, ja viem, lenže či existuje nejaká hranica, že, že. Oni ich majú. No ale jak to dať dokopy tak, aby zároveň sa potom podávali aj tie výkony, aby a ja zároveň potom tomu, veci ako šli. sa to vylúčilo. Ja no, stále nerozumiem tej tom. kritike. No. Že nerozumiem, ak sa to vylúčuje. Že ja napríklad v tomto konkrétne našom príklade som mala pocit, že to tam nepatrí. Že to bolo vyslovene neprofesionálne takýmto spôsobom sa tam zachovať a nosiť Ale to, tamto svoje prežívanie. Ale ten príklad no? neukazuje to, o čom ja hovorím. Uh -huh. uh, to seba prijatie, seba akceptácia a vzťah k sebe, ktorý je príjmajúci, mi umožňuje dokázať zregulovať tie zaplavené emócie. Ok, takže stále sme ešte na strane toho jednotlivca, niečo sa so mnou deje, nejak to prežívam Áno. a za ideálnych a... podmienok by som mala mať tie paky v rukách a proste s tým narábať a tom, čo Samozrejme, to nie je čo to, že jediný spôsob, ako regulovať emócie, je ich vytesniť. Preto sme tam, kde sme, preto robíme túto kampaň. Ale mm -hmm. že to, čo hovorím je, že ja keď mám so sebou ten kontakt, tak ja ich viem porozumieť a keď nie je niečo porozumené, tak ma to ďalej nezaplavuje. A teraz konkrétny neurobiochemický výskum. Dali ľuďom a vyvolali v nich emócie cez obrázky. Púšťali im nejaké hrozné videá, pekné videá a tak. A rozdelili ich do dvoch skupín, do experimentálnej kontrolnej skupiny. Pri experimentálnej skupine im umožnili, aby o, tém, o tom zážitku rozprávali. Čo videli na tom videu mm -hmm. a čo sa s nimi dialo. Pri kontrolnej skupine nie. Išli hneď domov. Hej, a oni im zobrali krv predtým a potom a zistili, teda, že skupina, ktoré boli rovnaké videá, strašné ináč videá pustené a tí, ktorí o tom mohli rozprávať a povedať, čo to s nimi spravilo a aké to bolo hrozné a čo tam videli, a tak im sa okamžite znížili tie hladiny chemické, ktoré sú zodpovedné za zaplavenie emócií, stresové hormóny ano. a tak ďalej, a tak ďalej. Tí, ktorí o tom nemohli rozprávať, tak im zostala len tá jediná jedna stratégia, vytesniť, potlačiť. A to je to, čo spôsobuje tie mm. výbuchy. To je to, čo spôsobuje, že ja s tým neviem robiť. Hej, že tá, tá staršia generácia, ktorá hovorí, že no kam by sme sa dostali? No dostali by sme sa tam, že si nevynádate do debilov a kráv. Mm, a že nie sme k sebe hrubí. Áno, pretože je jasné, čo sa vo mne deje. A na miesto debilov a kráv si poviem, že vieš, čo ja neviem v tomto byť, mňa sa to dotýka osobne. Ja si rozumiem, že to osobné není, ale ja s tým neviem robiť. Už to je lepšie. A že to, čo hovoríte ako príklad, je, že tam a, akože na určitej úrovni neboli zregulované tie jej emócie, že ona iba cítila diskomfort. Ale nebol zrozumiteľný, mm -hmm. čo je zdrojom toho diskomfortu jednak, čo sú to za emócie druhá a potretie, o akých potrebách hovoria. Lebo keď ja tie emócie počúvam a zregulujem, tak z nich začnú vyliezať potreby a tie prinášam do toho kontaktu. A zase u vás tiež, ospravedlňujem sa... Príde k tomu tá náročná, dominantná šefka, ktorá povie, ako tiež to Tiež tam mať. boli vaše silné potreby a silné ano, emócie, no. ktoré tiež neboli jasne pomenované. Mm. Že tiež tam išlo to potom do toho vysvetľovania. Áno, a kritika. Ja to počujem. Hej, že, že... Ale akože veľmi láskavo to chcem povedať, mm -hmm. že aj ja sa ocitám v týchto situáciách. A ešte nikdy sa mi nestalo, že by som spochybnila túto teóriu. Uh, lebo vždy, keď som sa nakoniec zamyslela, že čo sa to vo mne vlastne deje, okamžite som sa zregulovala. Mm. Ono je taký vtip. Už je to aj všade v tých reelsoch, instagramových a, a všade o psychologoch, už, už je to no totálne dajte, ako, že vtip, aj na vás. Že jediné, čo <laughs> sa musí naučiť psycholog povedať, And how does that make you feel? Okay. <laughs> že, a ako sa a v tom úplne cítiš? Pojde, prežije celú kariéru. Okay. A ono je to vtip preto, lebo mi to naozaj stále hovorí. Že ono je to a pravda. Ako to ty máš? Pretože ono no, no. je to liečivé. An, ono ja to vracia k tomu, že tu sme všeli kde, že čo všetko ostatný, čo všetko svet a iba mám ten diskomfort nejakým spôsobom, ale ja vôbec neviem nič o tom diskomforte. Čo to vlastne, čo sú to za emócie? Čo ja v tom potrebujem? Čo sú zdroje týchto emócií pre mňa? čo o, o sebe sa dozvedám a keď sa takto potrebujem zamyslieť, nemám tu flipchart, ale <laughs> toto používam neokortex. Kortika, štruktúru mozgu a amygdala, alebo teda to, čo spôsobuje emócie, je iná časť mozgu. A teraz keď ja prizvem a použijem celú kapacitu svojho mozgu, tak som Homo sapiens sapiens, človek rozumný a regulujem. A preto sme takí fantastickí, že aký iný živočíšny druh že žije v takých kopách, jak my, a normálne spolupracujeme. Že ľudia sedia v lietadle, 200 ľudí, a tam normálne spolu vydržia zvieratá. Hm. Lebo my máme tieto štruktúry, tak ich použijeme. Celý náš organizmus, že psyché, že si nepredstavujeme ako nejakú, entitu, poletujúcu. Niečo nejaké, eterické. Áno, áno, nejaké eterickú bytosť, sirael. Ale, že to je systémové, to je mo, mozog. To je centrálna nervová sústava. A tak ako ostatné sústavy, ako tráviaca, dýchaca, oporná, pohybová sústava, tak aj to centrálna nervová sústava, kde je aj teda náš charakter vedomie emocionálne a tak ďalej, tak oni spolu všetci spolupracujú. Tak skúsme do toho sa nebabrať, a veriť tomu, že biologicky, systémovo je to správne nastavené. My máme mať emócie. My, tak, sme, tak sme prišli na ten svet, tak sme tu, má to svoj význam. A keď nejaký zo systémov začnem ignorovať, tak si rozhasím celú štruktúru toho organizmu. A ja len ľudí privádzam k tomu, aby som to zasadila do tej seba hodnoty. Pokiaľ ja nebudem veriť tomu, že to, kto som, je dosť hodnotné a dosť správne. Že za to stojím. A že za to stojím, tak ja nebudem mať vôbec dôvod sa zaoberať svojim prežívaním. Lebo ho budem negovať, a, a hodnotiť negatívne, vytláčať, potláčať. A keď budeme budovať seba hodnotu v nás, od, uh, od detí, budeme to proste budovať v spoločnosti, tak nás ako prvé nápadne, keďže som hodnotná a dôležitá, že hm, čo sa vo mne deje? Čo, čo vlastne ja teraz cítim? Lebo to je dôležité vedieť, to je veľmi dôležitý zdroj informácií. Ale keď sa nemám rada, keď sa prípadám za nehodnotnú, keď sa odmietam, tak jak budem počúvať svoje vnútro? Budem, budem to hejtovať. A ja by som vás ešte doplnila, že nielen ako zdroj informácií, Lenka, ale je to aj obrovská energia, ktorú my máme k dispozícii na to, aby sme so sebou a v, s tým, v čom sme niečo spravili, že, aby sme chápali, <tým> že, že všetky tie emócie sú vibrácie, tiež to je energia v pohybe. Že, že to spojenie samého so sebou mi dáva aj môj zdrojový kód k sebe. No, návod na no, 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 A keď a, a viem je, svoj návod, sila. tak môžem ísť do vzťahov. No, no. A sme, pritom. pri tom. K toho sebaakceptácii seba akceptácii samých seba v akomkoľvek rozpoložení. Dám teraz takú gendrovú, ak mm -hmm. môžem. Myslíte si, že je to, je to pre ženy komplikovanejšie alebo náročnejšie toto nadvezovanie samých na seba, lebo ja vychádzam z predpokladu, z hypotézy, že to emočné prežívanie tým, že my sme cyklické, že menštrujeme, mm -hmm. tak nám to skáče v náladách a v emóciách. Našťastie, však mne sa to mm -hmm. strašne páči. No vo všetkých možných amplitúdach. Že my vieme byť v jednom momente naštvaná, mm -hmm. v druhom momente koketa, v treťom momente lúbezná. Proste my máme tú kapacitu byť veľmi premenlivé a vôbec proste, aby okolie toto videlo a rešpektovalo, zregulované, mm -hmm. ale premenlivé, mm -hmm. že už toto mi príde veľmi náročné. Otázka znie, že z titulu toho, že sme cyklické a sme také, mm -hmm. aké sme, že či to tí chlapi majú jednoduchšie? Vy... Čo sa týka menštruačného cyklu alebo teda ženskej biológie, tak myslím si, že objektívne sa zhodneme, že pre ženy je to ťažšie. Že, že tým, ako je ten hormonálny imbalans podľa, počas mesiaca naozaj rôzny a už je teda o tom aj veľa štúdí, že ako rôzne je aj fyziológia ženy ovplyvnená počas toho cyklu, hormonálne, fyziologicky, metabolicky aj psychologicky, že to teda nejakým spôsobom vplýva. A akože ja len tak zo srandy poviem, že keď muž neverí, tak nech si dá nejakú dávku estrogénu, že ak mm -hmm. sa bude mať. <laughs> tak na týždeň. <laughs> že, že, že hneď zacíti ten efekt, že to je také silné. A nie len, že to je silné, ale že hey. s tým nič nevie spraviť. Hey, že, že, Není to len ba, básnička, ale že v skutku sú to psychofyzioimunologické imunologické zmeny <laughs> proste v tom človeku. Práve nejaký prieskom Lenka. <laughs> to majú ženy určite ťažšie. No. A preto aj odmala, sú ako keby, ako uh, by som to povedala, nevždy úplne citlivo vedené k tomu, aby to len zatlačili, potlačili, neprejavovali to a tak ďalej. Čím ešte viac sa vlastne, lebo keď ja nemám výpust, tak sa mi to tam len hromadí Kumuluje, a potom vybuchnem na to, že niekto štrngne pohárom. Ale keď ja by som mohla to hneď oslovovať, že fú, tak mi není dobre vo vlastnom tele práve teraz že úplne cítim, ako keby sa nemestím do kože. To, to ja cítim, keď som... <laughs> PMS. Že, že, fakt by som teraz možno potrebovala minimum stimulovať, len tak ležať. Mm. Hej, že keby sme sa vedeli aj cez toto o seba postarať, toto majú ženy určite ťažšie. Čo majú ťažšie muži? Ja to musím povedať, lebo som čítala ten výskum pred dvoma dňami, on je nový. <kým> a chlapčenský mozog sa vyvíja inou rýchlosťou ako dievčenský. Ano. A dievčatá oveľa rýchlejšie vývinovo dosahujú tú fázu tej emocionálnej regulácie. Chlapci oveľa neskôr. A toto je pre chlapcov aj mužov neskôr náročnejšie. Že ako keby žena, tú emociu je mýtus, že nie je to tak, ale je to presne opačne, že, že Neurologicky žena re zreguluje emóciu rýchlejšie ako muž. A možno taký ďalší mýtus, že žena je emocionálne stvorenia, muž nie je. Yeah. Aj muži, oh, muži, počúvajte bohatie. ma, je emócia. <laughs> To ale sa sa tiež zabudá. majú ten široký VR. Že, majú, že, nie, že nie, takmer, a byť rozčúlený ale, je tiež moc. Takže všetci moji klienti sú muži a musím teda povedať, že všetko tam je, je tam kompletne celý rozptyl. Ale my sme však mozgy akože homo sapiens, že, že skúsme, ako to ja často tak hovorím, že, že viac si porozumieť a pridávať sa k spolupráci, aby sme sa tu dobre mali. Aj v tých za nejakých rozdielov, v nejakých hormonálnych rozdieloch, vývinových, a, tak chceme tu spolu byť, pretože keď spolupracujeme, máme z toho strašne veľa výhod. A máme mnoho nevýhod a komplikácií a limitov, ak to staviame proti sebe. A rozumejme lepšie ženám, ktorých telo podlieha tak zásadným psychofyziologickým zmenám hormonálnym, majme voči tomu lepšie porozumenie a zároveň máme lepšie porozumenie voči tomu, prečo niekedy sú muži tak vydesení ohľadom tých emócií, keďže u nich to vývinovo má proste iný spád. Hm. A najmä potom, keď my to teda už klopíme a vyklopíme a niekedy ich až tak zahatíme. Ste vo vzťahu Lenka? Áno. Áno. tak asi to budete poznať, že tak proste sem tam to tak... Tak z nakladačky. Včera sa to stalo. <laughs> no, a potom včera som ano? prišla som za hodinu potom za svojim manželom, ktorý už ležal na gauči. A? Prišla som, že, že už som dobrá. <laughs> A on, że, że Ursula to tam może uwolnić, ja, że miał miał. Ja że, ja że ano, ja że... Už som dobre zvieratku. <laughs> že, fú, že bola to jasná tentokrát. Ešte no. tak sa, tak sa ospravedlňujem, ale že teda... Presne o týchto veciach, lebo myslím si, že najhoršie je, keď príde tá spätná väzba, ktorá teraz príde a začne ten cynizmus a sarkazmus, typu, že máme pred, počas, alebo práve menštrujeme, mm. že toto je pri PMS, alebo to už je menopauza, alebo predmenopauza, čo mm. práve žijeme, mm. sa ma spýta mužská polovička. A ja mám chuť povedať, že toto mi vôbec nehovor. Mm -hmm. Dôležité je len, aby si bol tu a tu počúval. Mm -hmm. Čo je problém? Nič nie je problém, len počúvaj. A, a, a túto len poviem, že, <laughs> že aby sme rešpektovali aj to, že, že ani ten muž nemusí byť vždy 100% času úplne totálne psychologicky v komforte a fida aby vždy vedel byť podporný. Mm -hmm. Hej, že... A takisto žena nebude asi vždy úplne milá a podporná a empatická ku všetkému, čo, čo prežíva ten muž. Alebo aj proste v homosexuálnych vzťahoch, že to je jedno, alebo v kamarádskych vzťahoch, alebo medzi šejfom a podriadeným, že... Snažme sa pozerať na tú ako keby svoju stranu a keď mám akú takú kapacitu a nie som úplne zaplavená, tak skúšať tie emocionálne prvky tej kompetencie a keď nie, keď sa mi to nepodarilo a zaplavená som nejako neefektívne reagovala alebo reagoval, a tak napríklad ja veľmi odporúčam, že, že si z toho urobiť takú reflexiu, že aha, že rozumiem, že toto mám napríklad taký spúšťač a že v tomto neviem byť úplne podporný, podporná. Napríklad sa k tomu aj vrátiť, že sorry, že vieš, čo to vôbec nebolo od tebe, úplne mi bol naprd, pretože toto a toto a to nebolo vhodné prinašať do toho rozhovoru. No, snažím sa to inak učiť aj moje deti, keď viem, že detská mami je teraz, ale že parádne, mm -hmm. poviem to dobre, že mm -hmm. naštvaná, slušne som to povedala teraz na mňa nehovorte. Rozprávať sa budeme potom, lebo teraz by som spravila, alebo by som mu povedala aj veci, ktoré by som potom mohla lutovať. A teraz je milé, ako tie deti mm -hmm. to opakujú v tých nečakaných situáciách. <laughs> teraz som na teba nasratý. A teraz idem prež, spravím <laughs> <laughs> Ale ja som tak strašne ráda, že to chytili, viete? Alebo ich učím, ako funguje ego a to súvisí mm -hmm. aj s tou reguláciou tých vlastných emócií, že môžeš byť všetko, mm -hmm. čokoľvek môžeš byť. Ale predstav si, že to je taký malý zelený škriatok, ktorý ti to tvoje egičko tu sedí, mm -hmm. takto na tvojom pleci. Dobre. A že ty sa môžeš rozhodnúť, že ti toho škriatka budeš počúvať alebo nebudeš počúvať, že máš to ty v rukách, vieš? Chápe, že nemusíš robiť presne to vždy, to, čo ti práve teraz mm -hmm. hovorí, môžeš si vybrať. Na som len, len povedal, aby sme to zhrnuli s tými emóciami. No. Lebo raz sa ma taký kolega pri jednom podcaste opýtal, že a nebude ten svet úplne potom už taký nudný a sterilný. Ja potrebujem v tom tomto oh. a cítim sa tu s tebou takto, kde bude sranda, kde bude proste niečo akože. <laughs> a, a on naozaj ten svet by tak nevyzeral, že nepredstavujte si to takto sterilne, rigidne. To sú príklady konkrétne, že ako vám možno demonstrovať ten, tú teóriu. Ale v skutku si to skôr predstavme takto. Emócie proste máme, či sa nám to páči alebo nie. My sa buď rozhodneme ich evidovať ako mm -hmm. zdroj informácií, alebo budeme strácať veľmi dôležitý zásadný zdroj informácií. Vypneme ako keby obrazovky všetkých kamier a keď ja viem o svojich emóciách a všímam si ich, ja ich mám pod kontrolou. Keď o nich neviem a myslím si, že ich žiadne nemám, ovládajú mňa. tak oni majú pod kontrolou mňa a moje správanie. Mm. Jedným smerom ešte vybočím, ak môžem. Mám taký pocit, že v tejto krajine sa často deje aj to, že potichučky alebo tak šepkajúca, nenápadne sem tam okomentujeme veci, ktoré sú preukazateľné pre nás negatívne, že keď sa niekto hrubo správa mm -hmm. alebo keď sú ľudia k sebe nevšímaví alebo sú necitliví. Bohužiaľ konštatujem, že sa na nás toto všetko rínie, najmä proste z toho širokého celospoločenského okolia, alebo sa mi javí, že tie malé komunity ako rodina, susedstva, že žijú zdravšie spolu, mm -hmm. ako žijeme my tu mm -hmm. takto ako veľký. Spolu k spolu. Kam sa chcem dostať týmto, antreje je že nakoľko si vy lenka myslíte, že je dôležité pomenovať aj veci, ktoré sú nesprávne, ktoré sa nemajú diať, ktoré proste sú škodné, lebo my máme tendenciu ich prechádzať veľakrát mlčaním. Len aby dobre bolo, však nerobme si ešte z ďalšie problémy. Na to, že však život je už taký ťažký, ako že načo mm. ešte pridávať olej do ohňa. Nechaj tak. Mm. Čo vlastne my robíme? Ako si ubližujeme, keď veci nepomenúvame, aj tie negatívne? Keď budeme mať lepšiu sebahodnotu, lepší kontakt so sebou, budeme mať lepšie prístupné naše emócie a vedieť ich lepšie regulovať. Prírodzený vedľajší účinok, ved, normálne je, že vedľajší mm -hmm. účinok, to sa nemusí trénovať, to je vedľajší účinok, je, že budem vedieť zrozumiteľnejšie a užitočnejšie dávať spätnú väzbu, ktorá nebude zráňujúca a ohrozujúca druhú stranu. Ono sa to normálne tak dá formulovať. Nehovorím, že vždy a 100%, lebo skrátka niektoré témy sú také, že aj keď ich povieme rešpektujúco a citlivo, sú zraňujúce, sú aj také témy. Ale opäť, keď tá sebahodnota je dostatočná, tak ja dokonca ustojím aj to, že sa toho, toho človeka dotkne a vieme sa ďalej o tom baviť. Ale spôsobom, aký je v spoločnosti poukazované na nejaké nedostatky, je burcujúci a konfrontačný. A ja teda neviem, ako vy ostatní, ale keď uh, ja mám chuť niečo na sebe zmeniť, tak je to preto, lebo cítim, že ten druhý človek to myslí so mnou dobre a chce mi mm. byť nápomocný a vnímam, že keď ja niečo s týmto spravím, budem mať výhody, budem sa mať lepšie, budem sa mať ľahšie. Ale keď to zaznie len ako ja som nejaká a mám byť úplne inak kvôli tomu človeku, ako čo mi to hovorí, tak idem aj ja do konfrontácie. Že, že, a možno si poviete, že bože, to je všetko o tej seba hodnote je. Akože ja už si robím srándu, že akúkoľvek psychologickú literatúru alebo odbornú literatúru... Všetko to stečie do toho istého, že riedla však? Ja viem. Že už aj niečo nové sa chcem dozvedieť ja zase, zase to sme to. pri tom. Len mi to potvrdzuje no, tú, tú moju hypotézu. No, ale aj ten, ja chcem aj zvýrazniť ten... Lebo ja som v talk business. Hej, že ja neviem, poviem taký príklad, že preboha, čo ste to vy za matku, to, jak ste obliekla to decko. A ona má akú motiváciu sa, sa týmto zaoberať? Žiadnu. Prečo by vôbec mala? Ja by som tej klientke povedala, ignorujte to. Ale keď mi napíše, ahoj, vieš čo, všimla som si, že, že keď cerku takto obliekáš, tak ja mám také akože informácie, že uh, by bolo lepšie, ak by toto. Samozrejme, rešpektujem, ako to máš, len som cítila takú potrebu ti v tom pomôcť, lebo ja som sa to dozvedela neskoro ohľadom svojho dieťaťa. Cheers. Mm -hmm. To je iné ako, ako to, čo niekedy ako keby zažívame, že um, že proste ja si nedávam servitku pred poviem, jak veci sú. Nie, nehovoríš, jak veci sú. Ne, nehovoríš, jak veci sú. Hovoríš, že tvoj pohľad, ktorý tvoj názor, je subjektívny, má kritiku a tak ďalej. A nikde v tom není cítiť tvoj záujem o pomoc alebo podporu toho druhého človeka. A keď v tom napríklad ja necítim ten záujem, tak ja to ignorujem. A ja to odporúčam aj ostatným. Mm -hmm keď máme, preložím to, keď máme mi pocit, že tí druhí s nami nemajú dobré úmysly. Hej, ako na čo by som to mala brať do úvahy? That's it. No jasné. Ale keď ja cítim v tom, a, že tam je záujem alebo o, o, snaha mi pomôcť alebo nejaký proste vhľad, ktorý mi môže byť užitočný, tak sa chcem dozvedieť viac. Môžeme sa o tom napríklad rozprávať. Ale keď je to len akože čistý hate, na čo, akože toho už je príliš veľa. A aby som to ako keby trošku aj obrátila na to, že um, pôjdem teraz trochu evolučne, v ano. dievčatách je uh, sociálne od malička budovaný taký people pleaser komplex. Ano. A aby som bola zlatá, dobrá, milá, aby som sa každému zapáčila. Hej, a taký najväčší trest pre dievčatko, alebo pre ženu, kto by s tebou vydržal, kto by ťa chcel? Čiže akože toto je budované, že teba majú chceť, potom budeš hodnotná. To e prúvne, alebo to potvrdí, že ty máš nejakú hodnotu, lebo druhí ľudia, alebo muži ťa chcú, ano. hej. A tým sa e, často nechtiac buduje taký ten komplex, že ja musím, aby ma všetci mali radi. Nikto sa nesmie na mňa nahnevať, musím sa všetkým páčiť a všetci ma musia mať radi. To jednak samozrejme absolútne potlača ten zdroj informácií, o ktorom som tu hovorila. Ale ako keby komplikuje nám to potom aj to, že, že dievčatá a ženy sú veľmi hlboko psychologicky zraňované tými vonkajšími, odsudzujúcimi komentármi. Preto tu máme rôzne tie movementy, ako body positivity a toto, a, a rozprávame o tej menštruácii, rozprávame o tej ženskej sexualite, lebo to všetko s tým súvisí. Keď, ke, aby som, ja neviem preložiť to people pleaserstvo akože do slovenčiny, že snaha sa zapačiť, zalúbiť sa, zaľúbiť sa a... tak ono to ako keby prerastá v tom uh, svete toho, to je života tej ženy do strašne veľa oblastí. A markantne, ako markantne do sexuality. Markantne do pohľadu na svoje telo. Markantne do toho, ako sa ja môžem prejaviť vo vzťahu. Ako sa môžem prejaviť akože taká hlúposť, ale vypýtať si vyšší plat. Vypýtať si hranice, rešpekt. Hej, veď to nemôžem povedať, lebo sa im nepáčim. Dáva to zmysel. Áno, dáva. Ja by som k tomu ešte priložila. Dobre, keď už tak nakladáme. Tak ja by som k tomu priložila, že dievčatá a dámy e, s týmto všetkým, keď toto nebudeme zvládať sami zo sebou a nebudeme si na to dávať pozor a dbať a, a pýtať si to, čo mm -hmm. nám patrí, my neškodíme len sami sebe. Väčšina z nás mm -hmm. aj buď už vychováva alebo bude vychovávať nejaké deti, väčšina z nás je v profesiách, ktoré sa starajú aj o nieko iného ako o nás ja, samých, hej, hej. že my tým, že to nedávame samé so sebou, ovplyvňujeme aj to, ako to mm. dajú tí ostatní okolo nás. A to ja cítim ako obrovskú zodpovednosť, ale nie takú ako bremeno, ale zároveň aj proste, že to je jak poverenie, že počkaj, mm -hmm. že to nie je len o tebe. Ty, keď to nedáš, tak ti ukážem proste leporelo tisícok mm -hmm. ďalších, ktorí to nedajú, tak rob s tým mm -hmm. niečo alebo skúsme ukázať, že sa to tak dá. Skúsme ukázať, že láskavý, rešpektujúci človek voči druhým je v prvom rade láskavý a rešpektujúci voči sebe hmm. a ukazovať to, že sa tak dá žiť. Prestať o tom úplne až tak, že stále len prednášať a písať. Už je dosť. A väčšinou je to v maličkostiach. to ukázať Áno. v reálnom kontakte. A možno ste si všimli, že... A že ja som nehovorila, že toto dostávajú len, že od mužov tie ženy. Tieto oh, komentáre. Ja vám absolútne rozumiem. Je pol na pol. A podľa mňa tá druhá polovica je ešte viac horká ako tá od mužov. Že toto, <laughs> to, toto mne napríklad, želáme srdce. Mm -hmm. že láme srdce. Že nejaké ženy sa rozhodnú, že poďme to tu zlepšiť. Poďme to tu zlepšiť aj pre tie ženy, aj pre tie rodiny. Aj pre vás, baby. A oni, že, čš, hej, že, <laughs> že... Že z toho mi je veľmi tak smutno, keď si všimnem niekedy, že tak najviac nenávisné komentáre... Um akože aj napríklad pod nejakými príspevkami, že mi tak zostane ľúto, že sú od nejakých proste paní v rokoch a, a, a veľmi mi z toho potom je smutné. A rozumiete tomu Lenka? Prečo to tak je? Alebo máte na to nejaké svoje vlastné vysvetlenie? Je to len interpretácia, akože to môže byť úplný blúd, ale mm -hmm. ako to ja cítim je, že je to pre nich tak iné, ako v tom, čo vyrastali a to, čo mu rozumejú, že je to pre nich ohrozujúce. A zároveň, um, keby... Um, Malá žena, skutočnú sebahodnotu, o ktorej tu hovoríme, ona nepotrebuje druhu dávať dole, aby sa cítila, že je nad ňou. Pretože ona vie, že sama so sebou je hodnotná, dôležitá a v úcte v miery so sebou, tým pádom nepotrebuje si to kompenzovať na tom, že ostatné ženy ponížia, devalvuje. Hej, dáva to zmysel? Áno, dáva, dáva. A že na tom napríklad si všímame, že že taký akože bude to smiešne, ale že na čom zistiť, že či mám skutočne seba istotu a a svoju vnútornú hodnotu a keď príde, ja neviem, ú, úspešná, atraktívna žena niekde do nejakej spoločnosti, kde som, že čo sa vo mne deje začne mu neznášať, chcem nájsť niečo, čo je na nej zlé, tak to nech je pre nás tak ako, že kontrolka, Áno. že ešte zlepší tú seba istotu. A keď si poviem, že wow, že aká, ja neviem, charizmatická žena, že ako je pekne oblečená, ako je to pristane, hej, tak viem, že... Presne. Je to dobre samo. Presne. že môžem sa tešiť z fellow humans, <laughs> že, že môžem tu byť s ľuďmi, rôzneho kulturálneho proste odmienok, atraktivity, neatraktivity, schopnosti, neschopnosti, čohokoľvek. A že, že teším sa spolu s ľudí, že, že môžem mať z nich radosť. A teraz si predstavte ten život, ten efekt toho, že keď máte z úspešných ľudí radosť, oproti tomu, keď vás každý úspešnejší ohrozí, aká kvalita je vášho života? Dáva to zmysel. A že, že ako keby len taká malá kontrolka, že späť k tej otázke, že keď vidím devalvovať inú ženu niekoho ako ďalšiu ženu, tak si poviem, že má veľmi nízku seba hodnotu. Mm -hmm. A že, že musíme robiť tento Vidíte, projekt. ja by som jej klepla po prstoch Musíme robiť tento projekt. A takto by som s ňou zatriasla, že zobud sa moja. No ale to, to je presne o tom, že, že presne to nefunguje. Ja viem. Ja viem. Ja len to chcem ukázať a chcem byť pravdivá tiež, lebo, lebo asi toto by bola na prvú reakcia mnohých Presne, z nás. aj mňa to nasere. Aj <laughs> mňa to nasere. A, a urobím presne to, že... Hm, čo je táto moja emócia? Čo ma na tom dráždi? O čom to pre mňa je? Hej? To šlapeme v tej istej vode. A potom, že čo hmm. sa v nej deje? No. Čo to je? Že, že, to, že za akých okolností by pre mňa bolo totož reakcia? Á, ah, už viem. Keby ja som bola tak menej cenná, že by ma toto tak ohrozovalo, že musím to, č, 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 hej, jak ten, ano. taký ten stroj, dať tak, že fú, dobre, am OK. Není som až taká menejcaná. Mm. Niekedy dostať tých ľudí do tesnej blízkosti a intenzívne komunikovať medzi sebou ohromne pomáha. Mm. A to len presne ukáže, že ne, nemôžem ťa rešpektovať, mm. alebo ťažko sa mi rešpektuje ťa, mm. keď absolútne ťa nepoznám, keď ja vôbec netuším, čím žiješ, ako to ako vy mm -hmm. hovoríte, ty máš. Mm -hmm. Takže akože neodstrihávajme sa, nevzdialujme sa. Nie, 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 choď k tomu nepriateľovi blízko. Teraz som tak akrát radila aj so pár politickým stranám, ktorí väčšiu... sa tak vytesnujú od tých príliš radikálnych. Hej. Len nie, v mojom svete, z toho, čo ja chápem o Budú fungovaní živých systém neži. absolútne, v mojom svete, čomu ja rozumiem z hľadiska evolúcie, a to prepačte pani eso v rukáve, lebo to je viac ako nejaké voľby, je napríklad to, že si potrebuješ proste sadnúť s tým protiažkom, s ktorým absolútne nesúhlasíš takmer v ničom, ale choď a napozoruj si ho, nasaj si ho, navnímaj si ho, počúvaj, počúvaj ho, lebo on má svoje dôvody a motívy, prečo mm -hmm. robí to, čo robí. A keď mu neporozumieš, mm -hmm. kamarát, nepomôžeme mm -hmm. si. <laughs> Nemusíme súhlasiť, ale počúvajme sa a mm -hmm. snažme sa navzájom si porozumieť. To nám ohromne pomôže, aby sme tu neboli takíto rozbití a rozdrtení. To je tiež o tej seba istote, že mm. ja keď si dovolím rozumieť tej druhej strane, tak sa bojím, že ohrozí to ten môj pohľad no. na svet. Toto je to. Áno. Že preto sa to strašne hroti. Ale že keď ja neviem liberál porozumie ohrozeniam tej konzervatívnej strany, alebo že čo ich ohrozuje, a konzervatívec porozumie tomu, čo ohrozuje tých liberálov a čo, čoho sa oni najviac boja. Keď porozumie jedna aj druhá strana, v hoci čom, to som dal ako príklad, no. ale hoci čom, v tom, že aké sú ich potreby integrity a konzistencie, aké sú ich potreby hodnoty a konzistencie, zistíme, že možno v nejakom percente rozumieme a dáva nám to zmysel. Jo, jak by vyzerali tie politické debaty. Mm -hmm. Fantastické. Ja teraz nevydržím ani vec, minútu. Jednu vec, ktorá ťa spája, aspoň jednu. Určite tam je, len si nehľadal. A potom začneme spolu debatiť. Spolupráca to vyžaduje a keď, keď to nedokážem takto urobiť, tak neviem spolupracovať. A, mm. a to je aj medzi pohlaviami. Hej, že čo z toho, čo mi hovorí teraz ten muž, mi dáva zmysel a viem tomu porozumieť a vcítiť sa do toho. To neznamená, že to anuluje to moje. A, a muž, keď mi porozumieš, v čom ja to mám ťažké ako žena, to neanuluje tvoje starosti. Môžeme mať aj spolu starosti. A preto je dobrá tá spolupráca. Presne tak. No, tak počúvali ste Lenku Herovu, Lenka. Prečesali sme to závratne. Som veľmi rada. Dúfam, že aj vy máte z toho dobrý pocit. Ja, ja Vaše prísa že... sa usmievajú. Ja dúfam, že poslucháčom a poslucháčkam, že niečo užitočné z toho vystane. Kvaplo. A, a že ich to možno inšpiruje k tomu a sa tým zaoberá tým obrovským cenným zdrojom informácií a bude hluchý pokiaľ nebudete vnímať, že je to hodnotné a dôležité. A že to za to stojí. I see me. Tak toto je podcast, ktorý ste počúvali, ktorý môžete aj sledovať na YouTube. Ja vás chcem veľmi pekne poprosiť, aby ste nás lajkovali, aby ste nás dielali. Tak ako sme sa rozprávali, dajte o tom vedieť vašim priateľom, kamarátom, susedám, mamám, komukoľvek, komu si myslíte, že to pomôže v tom, ako lepšie a kvalitnejšie žiť. Nie len samým zo so sebou, ale aj v tejto spoločnosti a v tejto krajine. Nech sa vám darí všetko dobré z dobrého. Nech sa máte dobre. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a niekedy dovidenia. Thank you